No, keď som začal chodiť do Humpolca asi pred 45 rokmi, tak ako, ja len to začínalo, tak tu bola len jedna taká tribúnka a zemedelské noviny to tu začali ako propagovať. Ministerstvo zemedelství na to dávalo peniaze a hlavne zemedelské noviny. A boli vtedy, neviem, 5 alebo koľko predkola v Čechách a my sme mali v Tatranskej Lomnici jedno predkolo. A kompletnú súťaž sme robili militári, strieborno, zlato, bronzová a všetko. A takisto sme robili kompletnú súťaž za Prahovú. To sa začínalo, no ale najviac ma mrzí, že v Tatranskej Lomnici, nakoľko není vyriešené ako v federácii veľmi dotovať za Prahový šport, je to dosť nakladné a jedným slovom, tí ľudia začali robiť parkurové kone a za Prahom sa veľmi málo venujú a militári takisto. Ja som neochabol tomuto športu a tu chodím každý rok. Aj keď už predkolo robiť nemôžem, lebo nemám pre koho. Ja keď som tu prišiel, tu ani jazierko nebolo. Tu sa pieskovňa jazdila, autodrom, všetko von. A nebolo to na 28 hektárov, ale bolo to, ja neviem, príklad poviem, na 12 hektárov. A teraz pán riaditeľ mácha a s celým organizačným tímom sa snaží, aby to tu krásne vyzeralo. Keď to vidíte, keď si to nafotíte, jak to ten areál, tu sa môžu konať majstrovstvá sveta. Na takej úrovni je tento areál. V Českej republike, čo poznám, čo som rozhodoval, sú Pardubice, hej, štátne závodišče, ako tiež veľmi dobre postavené. Na druhé je 100% Humpolec.